poďme na to včelstvo, o ktorom som hovoril, kde som pridal matku, ale boli dlho bez matky. Takže preto si ten rámik, ktorý sme vyťahli s plodom, si dáme do tohto včelstva. No a hlavné je, čo ma zaujíma, že či tú matku prijali a či tam už začala klásť. Som veľmi zvedavý, či ju prijali, lebo pridával som ju dosť tak riskantne, že bez klietočky rovno na ostro som ju tam vypustil. Takže je tam riziko, že ju nemuseli prijať. Ale čím som si to možno aj tak poistil, je, že tie včely tam už nemali žiaden otvorený plod. A to znamená, že si už nemali ako vychovať novú kráľovnu a to je celkom taká poistka, že tým pádom tú novú kráľovnu príjmu. Už aj celkom majú medík. Už je to celkom ťažké. Tak sa na ne poďme pozrieť. Vyzerajú tak celkom pokojne, tak scelene, že každá včielka vie, čo má robiť. Aspoň to tak vyzerá, tak sa na to poďme pozrieť, či to aj tak je. Či naozaj majú všetko, čo potrebujú. A je to tak. Výborne. Matka nám tu kladie. Takže je to super. Teším sa. Rovno ich môžeme zatvoriť, pretože tu už nemáme čo pozerať. Vajíčka sme vedeli a to je znak toho, že tú matku prijali. Takže aj takéto prehliadky rýchle. Občas sú v tej včelárskej praxi jednoduchá vec a máme istotu, že tie včelky sú v pohode. Niekedy je to naozaj aj takto jednoduché. A niekedy je to zložité, že v tom úli som niekedy aj 45 minút. Dobre. Aha. Práve som si uvedomil, že som im chcel pridať ten plodový rámik, takže naspäť. Nechal som sa uniesť tým, že tá matka kladie a úplne som zabudol na ten plodový plast. Takže naspäť. Takže nakoniec to nebude také rýchle. Až také rýchle. Ale toto není problém. Aj keď je pravda, že potrebujem si trošku posunúť tieto rámiky. Takže si jeden vyberiem.
takto. A môžeme pridať tieto včielky. Sú to včielky z druhého včelstva. Niekomu by mohlo napadnúť, že či sa tie včely nepobijú, keďže je to cudzie včelstvo, ale nepobijú. Často som sa bál takto spojiť tie cudzie včely, ale je to v pohode. Nepobijú sa, rýchlo si na seba zvyknú, aj na ten feromón matky. No a môžeme vrátiť medníky, ale tu nám ešte našli na ten stavebný rámik tie mladúšky. Som ich mal pri sebe. Tento stavebný rámik to chceme vyrezať. No dobre. A vraciame.